Takže čau, behám čaute, tu je SP Game Official a sme u Shakes and Fidgets, sme level 100 jednotka a padol nám Epic a je lepší, takže zoberieme si ho. Dneska to bude také prekonávanie podzemie. No, pán. Dragol sa svet. No dobre. Dobre. No. Takže ideme na podzemie. Spravím. Lebo toto nespraviť, táto ich zabijem. A toto bude taký menší video. Alebo taký. Vždy túžil byť 100 jednotka a vyšlo mi to. Mám 8813 hubičiek a radosť. Takže idem a radosť sa mi počítať. Pušti pesničku na 5 minút, nie na 2 minúty, to je tu. Takže už to bude na 4. Takže ideme na to. Kde sa nám teda... bude. Tuto sme boli. Do 13:30 budeme natáčať toto. Takže presne som to odklipol. Takže 3:30 a ja som odklipol pesničku. Takže ideme zasa na. A teraz si pozrieme inú. Kali. Užívam si to bez pocitu. Ideme. Toto bude do 4:30. Jediné čo mám, hudba, ktorú hrám, jediné čo chcel som ju dostať k vám. A dnes vám hrám, ja užívam si to. Jediné čo mal som bol detský plán, dokázať všetkým, že na to mám. A s úsmevom na perách, dnes užívam si to. Častokrát po nocách sám doma zavretý s hudbou, v dobrom aj zlom spolu na veky premieňam myšlienky mení. Ne, ja som... Jo! Takže pre toto video by bolo všetko. Takže... Počkaj. Takže...